Keď ľudia potrebovali informácie šíriť do diaľky, odovzdávali si ich pomocou poslov, respektíve ohňovými a dymovými signálmi. Pri vyspelejších kultúrach boli takéto cesty vytvorené zložitejšie a tak vznikali rôzne splete trás. Nastala potreba prenášať väčšie množstvo informácií. Vymysleli si telegraf. Opäť boli vytvorené trasy, medzi jednotlivými bodmi boli väčšie vzdialenosti. Aj tak sa však kapacita telegrafov rýchlo vyčerpala a bola potreba spracovávať väčšie množstvo informácií a dát. Vznikli počítače. Dokázali spracovať informácie rýchlejšie a pre komunikáciu medzi nimi vznikli tzv. Počítačové siete. Problém však nastal pri komunikácii s množstvom počítačov. Aké mená vymyslieť? Ako si ľudia tieto mená ľahko zapamätajú? Aké bolo meno toho počítača? Bolo to 192, 168, 23 alebo 33? Do pekla, ako to bolo? Aha, už viem, ako to spravím. Urobím to takto. Vymyslím si jednoduchšie mená, normálne názvy a zatriedím si ich do skupín. Každému názvu pridelím jej pôvodný názov v čísle. Timea, nepamätáš si to meno toho počítača na Tatranskú akadémiu? Lebo chcem sa tam prihlásiť a nepamätám si vôbec, ako to bolo. Tam na stole máš zoznam a hľadaj to pod záložkou SK ako Slovenská republika, pretože Tatranská akadémia je na Slovensku. Pri jej mene je aj jej názov v číslach. To nie, tuto je. To je fakt dobrý nápad, to by ma nenapadlo. No skúsme to nejako zautomatizovať. Urobíme nejaký server, nazveme ho Domain Name Services a keď zadám do prehľadača tatranskaakademia.sk, on nám to preloží na IP adresu. To by šlo. Keď užívateľ napíše do prehľadača tatranskaakademia.sk, tento názov sa odošle do DNS servera. DNS server preloží tento názov na IP adresu servera Tatranskej akadémie a odošle nám ho späť. Následne pomocou IP adresy dokážeme priamo komunikovať so serverom Tatranskej akadémie. Mená v sieti internet sú zoradené v doménach. Doménou možno zrozumieť oblasť vytvorenú zemepisne, napríklad štát alebo podľa aktivity, napríklad vláda alebo univerzita. Takto vytvorené mená sa čítajú sprava doľava. Napríklad stránka www.fel.uniza.sk sa číta najprv krajina, čiže SK, potom doména univerzity, čiže Uniza, nakoniec doména fakulty FEL. Takto to funguje aj pri www.tatranskaakademia.sk.